pre tých, ktorí si to montujú priamo na loď. Dobre. Toto je prepojovací kábel, to je ten box. V podstate je to box, ktorý už slúži potom na spracovanie tých čisto dát. No ale takto to bude fungovať. Odtiaľto ideš do boxu a z boxu ideš do echolotu? Áno. Tu nájdeš do boxu týmto konektorom. Box má samostatné napájanie 12 V. Áno. A tu potom pripájaš dátový kábel. Je to kábel, ktorý v podstate je niečo podobné ako pripojenie počítača na sieť. No. Čiže vlastne ty tu toto pripojíš do tohoto konektora. Áno. No a klasická sonda, co je u echolotu, tá druhá. Tento konektor pripojíš potom sem. Klasická sonda ide tu pripojiť. Tá ide sem rovno. Áno. A toto je v podstate už ako po sieti zdieľanie údajov. Pripojíš sem. A na čo to má ešte ďalšie výstupy? Môžeš tu pripojiť ďalšie dve takéto obrazovky na tú jednu sondu. Treba, keď máš na lodi, ja neviem, že by si mal väčšiu loď, alebo do spálne, alebo na záchodník. Aj tak, alebo pre tých, jak sú tí klasické pretekárske privlačové lode, že máš pri riadení jeden sonár a na špici treba, keď si ovládaš loď, tak tam máš druhý. Minule tu ste hovorili... A toto je súčasťou tohoto balenia, tak jak je? Áno. Cena je 24 000. Áno. Môžeš k tomu pripojiť externú anténu GPS-kovú, keď napríklad máš kajutovanú loď a sonár máš vo vnútri. Môžeš k tomu pripojiť radar. No ale tu sa GPS-ko k tomuto dávalo tu, nie? Tu je GPS-ko zabudované, vnútri v obrazovke. Áno. Ale hovorím, pokiaľ to máš v kajute a troška ti to bráni signálu, že ten príjem nie je moc dobrý, a tento neviel externú anténu pripojiť? Nemá možnosť. Po tejto sieti Ethernet alebo po sieti NMA 2000 potom na toto sa tiež dá. Buď tak alebo tak. Podľa toho, že na aký typ siete by si to chcel pripojiť. Toto nikdy nenapojí priamo na to? Nie, to sa nedá. Ani by to nefungovalo. Táto sonda vzhľadom na to, že nemá taký obrovský hĺbkový dosah, ako treba ste sondy, že tam máš, ja neviem, do kilometra, do 2 km a tak ďalej, že má hĺbkový dosah nejakých 70 metrov, tak ona má spotrebu 600 mA. 12 Ah akumulátor by ti vydržal 24 hodín, čiže non-stop 24 hodín. Napájať samostatne toto. Čiže má to menšiu spotrebu ako sonár. Ale samozrejme, keď sa to naráta jas naplno, jedna sonda, druhá sonda, vieš, tak to... Druhá vec je tá napríklad, že ten sonár poviem napríklad pri maximálnom jase odber 1 A, ale keď si ho uberieš na taký pozerateľný, ktorý sa dá pozerať, no troška je problém, že keď máš slnečné dni, tak potrebuješ mať jas skoro naplno, aby si na to vedel na obrazovku. Ale pokiaľ máš nejak pod mrakom alebo tak ti stačí treba zajsť skoro na minimum a máš 10-krát menší odber. Hlavný odberový tá obrazovka. No viem, to znám z vlastnej praxe, ale tých farebných, to bolo jasné. A keď si sa zabudol, vieš, a priparkovali sme pri brehu a furt bežalo na maximálne rozžutu, tak som vedel, že je to super. To je ako... No je to... Vrtuľník. Naučiť sa to čítať, to je tiež, vieš, jedna celozávodná dovolenka. Ale toto, s týmto sa naučíš... Ale to je v češtine a jedno s druhým, vieš, to je teda v slovenčine, pardon, tak je to úplne niečo Naučíš sa čítať aj 2D sonár s týmto. Jasne. No ne, no to presne vidíš, že to si myslel, že sú ryby, zrazu ryby vôbec neboli. Ani nehovor. Co si myslíš, že bola veľká 10 malých rýb bola obrovská. Tak, presne tak. Tieto sonári, oni už v sebe majú aj zabudovaný taký ten broadband sounder, oni to nazývajú. To začali robiť, to bol takýto podobný box externý, ktorý sa dal k predošlým modelom Lowrancu pripojiť, tým farebným LMS-kám a LCX-kám a takým. A on robil to, že si to pripojil medzi sonár a sondu a lepšie dokázal spracovať ten signál z tej sondy, čiže lepšie odseparoval ciele, čiže keď si mal ryby blízko seba, tak vykreslil ako dve ryby, nie ako jednu. Lepší prienik cez nejaké tie rušenia, ako tie skočné vrstvy alebo riasy a podobne, alebo do veľkých hĺbok. No a ten samotný box sme ani nedovážali, lebo to samotné stálo, neviem, okolo 10 000 korún, 8 alebo 10 000 korún, len ti to zlepší ten klasický sonár, to vykreslenie na naše podmienky možno nevyužiteľné, lebo vieš. Podľa mňa sa tam dá očakávať ďalšie veci, lebo v podstate celý tento sonár je taký už počítač, tí predtým boli tiež vlastne
kvázi počítače, ale mali v sebe napálený určitý software, ktorý fungoval len taký, jak tam bol napálený a nedal sa meniť. Prípadne nejaký upgrade sa dal spraviť, ktorý ti vylepšil možno vykreslenie alebo niečo také. A toto v podstate máš nejakú vnútornú pamäť, nejaký operačný systém, jak máš v telefónoch, v počítači a ten operačný systém dokáže spracovať to, čo mu tam dajú nový program. Čiže napríklad táto nová sonda, to je nový upgrade softvéru a tam tá funkcia ti potom nabehne, normálne sa tam dá spustiť, vieš to predtým tam vôbec tá funkcia ani nebola. A takisto ďalšie veci, ktoré by sa do budúcna pripravovali, sa spraví nový upgrade softvéru a sa to prepáli ten softvér a budeš tam mať ďalšiu vec v podstate zdarma, pokiaľ si je to nová doba. Chlapci, toto je prevratné. To je úplne z iného súdka.